Dobrý deň, vítajte, sledujete 24 podcast. Je to takmer 40 rokov, čo prví Slováci zdolali najvyššiu horu Mont Everest a zrejme príde k ďalšiemu, alebo veríme, že príde k ďalšiemu rekordu. A síce, že prvá Slovenka vystúpi na túto horu a preto v štúdiu vítam Luciu Janičovú. Ahoj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. My ďakujeme, že si prišla, lebo viem, že sa pripravuje, že toho máš teraz veľmi veľa. A ja ťa predstavím a potom ma môžeš pokojne doplniť. Ty si máma 9-ročnej cerky Adelky. Si Slovenka, žijúca v Edimburgu, aby sme povedali aj divákom a poslucháčom, že niekedy možno budeš trošku dlhšie hľadať slova v Slovenčine, lebo rozmýšľaš v inom jazyku. Si vedkynia v oblasti imunológie, horoleskynia. A teda možno prvá Slovenka na Mont Ivry, ste na, na na tom vrchole teda. Ako by sa predstavila ty sama? Ja si myslím, že to bol veľmi krásny sumár. Um, uh, tak ja sa vidím ako matka. Um, máme takisto okrem Adelky, ináč môj partner má tiež takisto dve detičky, takže niekedy máme striedavú teda uh -huh. starostlivosť a tých detiček máme dokúpiť tri. Um, uh, som vedkynia, pracujem uh, v oblasti imunológie, a takisto milujem hory, leziema sa a nazývam sa teda horoleskynia, milujem outdoors. A my si to ešte rozoberieme. Každopádne mňa úplne že šokovala tá informácia, lebo som sa nad tým nikdy nezamyslela, že, že naozaj žiadna Slovenka nebola na tom vrchole, ale ten vrchol. Mne to príde až také zvláštne. To bola presne moja reakcia, keď som na to prišla. Ja som sa um, dozvedela túto informáciu po tom, čo som... Ja som sa teda stretla s mojou kamarátkou, ktorá mi povedala o tom, že chce vystúpiť na Everest ako prvá Afgánka. A ja som uh -huh. išla s tou informáciou domov, že, aké zaujímavé. A za, napadlo ma teda nájsť, že kto bola prvá Slovenka. No a presne moja reakcia bola, že, wow! Čiže pátrala si potom, pátrala si potom. Uh -huh. uh, teda ako je, dopátrala si sa k niečomu do nejakej aj možno dlhšej histórie? Uh -huh. uh, čo sa týka výstupov... Uh -huh. Ja som bola, ja som, prešla som cez himalajskú databázu uh -huh. a jediné meno, ktoré tam figuruje, je práve Dina štierbová, ale okrem... To bolo asi 30 rokov nazad, ten pokus? V 91. Aha. a 2., ale nie som si úplne istá, ako, ako, aj či si to priznáva ako Češka alebo ako Slovenka. Čiže ona aj vystúpila ne... teda? Nie, nevystúpila. Nevystúpila. Skúsila to. A to bola vlastne, pripomením, ona sa narodila v Bratislave, ale žije v Olomouci. A teda zostala po revolúcii teda žiť v Čechách. Čiže aj tak toto vieme rozriť. Teda... Čiže, no, pokiaľ tomu rozumiem, dobre, tak v toho času bola, žila v Olomouci. Uh -huh. Ale to je otázka lepšie na Dinu. Neviem, ja som Ja som počula, že sa neviem. s ňou bude, budeš spájať, takže to mm. bude možno zaujímavé aj povedať, aj počuť jej poznatky o tom, alebo možno jej rady, s čím vystupovať teda. A mňa ešte teda zaujíma, že ako je to možné, že vlastne Slovenky, alebo teda všeobecne ženy, ty si mi spomínala, menej často zdolávajú ten vrchol. Máš aj nejaké, myslím, že číslo v tej, tej databáze sa to dá aj nejakým spôsobom vyčísliť. Aha. Uh, myslím, uh, neviem, aká je presná táto štatistika, ale okolo 12%. Myslím, že um, je, je to okolo 12% uh, žien, žen, ktoré vystúpili. Um, Mne to príde veľmi málo. Čím to je? Uh, to je tiež dobrá otázka. Uh, ja stále si myslím, že, teda ja si myslím, že sa to spája s... Uh, a možno s tým postavením tradičným žien v spoločnosti a že stále predsa žena je častokrát videná ako tá, ktorá patrí do domácnosti, a je primárny a, rodič, uh -huh. a, ktorý sa primárne stará o deti. Pre mňa tiež bolo nemožné si predstaviť, že to bude možné, takže uh -huh si myslím, že to postavenie žien v spoločnosti možno stále je. Ja ešte pripomeniem, aby sme mali všetky dáta. Teda prvou ženou, ktorá vyšla na tento vrch, bola 16. maja 1975 Japonka, teraz neviem, či správne prečítam meno, Junko tabaj. A, a je to pre ženy náročnejšie? Je to pre ženský organizmus náročnejšie? Zdolať teda takúto métu? Uh, ja verím, že um, respektíve tým, že ženy ešte len začínajú sa do týchto výšok dostávať. Um, pokiaľ tomu rozumiem správne, že nám sa vo výškach možno darí ešte lepšie ako mužom. A v, čom? Um, v aklimatizácii, ako v... Um, možno ženy, neviem či je to pravda, je to iba niečo, čo počúvam, um, je, že možno ženy sa tieto prípravy možno berú viacej k srdcu a menej riskujú uh, pri týchto výstupoch. Každopádne, ono je to taká záťaž. My, čo sme nikdy takéto niečo neabsolvovali, keby si nám vedela priblížiť, ako náročné vlastne je to, na čo sa chystáš. Možno porovnať k nejakej aktivite, ktorú si my, nehorolesci, vieme predstaviť. Um, ja do výšok chodím s tým, že výška je utrpenie. Ako doslova sa treba napriek na to fakt... Robíš? Napriek tomu to robím. Uh, uh, Dovyšok sa treba fakt asi prichystať s tým, uh -huh. že tam to nie je prechádzka. Uh, nie je to... Je to fakt náročné. Je to neskutočne náročné. Tam obroz... Uh, treba dať to kúpiť úplne všetku tú svoju mentálnu kapia, kapacitu uh -huh. a... Čo sa tam deje s tým organizmom, alebo ako je to pre, prežívanie toho človeka, ktorý takto stúpa? Čo sa, čo sa vlastne deje? Um, na fyziologickej úrovni. Uh -huh. uh, ja si myslím, že tam sa mení hrozne veľa fyziologických procesov, od toho, ako, aký metabolizmus ako metabolizujeme, uh, po to, ako premýšľame. Uh, pokiaľ ide o samotný výstup, um, čím vyššie človek, tým viac sa to... Um, prejavuje. Prejavuje. Uh -huh. A um, mení sa perspektíva uh, toho, čo vníma ten človek, pretože je v tak náročnej situácii uh, ten, tá hladina kyslíka uh -huh. uh, ubúda a začína to byť fakt náročné. Môžeš nám povedať a nejaký príklad? A sú, sústredí sa človek. Áno, mám dokonca príklad. Možno. Uh, uh, napríklad stalo sa mi, že uh, keď E, z, začala, už som bola celkom ako dosť unavená, predtým, než sme do, dotiahli ten, um, uh, teda došli na vrchol uh, skoro 7 tisícovky uh -huh. uh, a, a Tam sa človek už sústredí na, na, na seba samého, na to prežitie. Uh, tie podmienky neboli ľahké tak človek sa ako keby sa, uh, si vytvorí ako keby zónu okolo seba. Uh -huh. A ja viem, že niekto mi hovoril, že ten človek, čo sedel vedľa mňa, keď sme mali prestávku a z toho človeka vedľa útesu, teda on ležal, pardon, uh, ja si ho nepamätám, uh -huh. ale z fotky viem, že som tam bola, ale neviem o tom. Čiže človek úplne, úplne čiže... Inak má nastavené to vnímanie. Tá perspektíva sa veľmi zmení. A keď hovorí, že naozaj musí zmobilizovať všetky síly, že je to svojím spôsobom utrpenie, prečo potom napriek tomu to robíš a chceš teda prijať aj túto výzvu? Keď chceme dokázať veľké veci, tak musíme prijať aj veľké výzvy. Uh, chcem sa spýtať, že zlepšujú sa všeobecne, uh, lebo si si určite o tom veľa študovala podmienky pre ten výstup všeobecného horolezcov či sa jedná o, o mužov, o ženy. Proste, že je to iné ako pred 50 rokmi napríklad? Uh, môžete zapakovať? Či otázku? sa menia tie podmienky uh -huh. vlastne? Že či je teraz ľahšie ako pred polstročím výsť uh, na ten Everest? Uh -huh. uh, infraštruktúra na Evereste je... uh -huh o mnoho viac komplexná teraz, je viac, tej infraštruktúry tam vlastne viac. Čo človek Takže... sa môže spolahnúť na nejakú pomoc, spoluprácu, môže si ten tím zaobstarať, alebo ak Ako v akom zmysle? Ako to vezme? Ja napríklad uh, idem síce aj vďaka slovenskej sporiteľni mm. vlastne si môžem ísť dovoliť s kvalitným expedičným tímom, mm -hmm. uh, avšak nejdem na ten výstup s tým, že budem sa musieť spoliehať na ich pomoc, ak mm -hmm. uh, Určite tam tá možnosť je, ale myslím si, že do týchto výšok sa chodí s tým, že sa spolieha človek sám na seba. Uh -huh. a každopádne, ako vyzrala tvoja príprava? Uh -huh. Ako dlho trvala možno aj? Uh -huh. Uh -huh. Tak príprava sa určite bude líšiť u každého inak, pretože máme každý iné kvality. Uh -huh. A u mňa uh, ja sa na tento výstup pripravujem asi približne už roka pol a zahrňalo to práve tie výstupy do tých vyšších nadmorských výšok. To znamená, um... aby ten organizmus vedela si ako reaguje. Áno, určite. Uh -huh. uh, je dôležité poznať sa. Um... Uh, čiže vyšla som na ten Mont Blanc, uh, Merapík a, a Konkágoa uh -huh. a potom okrem toho mám osobného trénera do fitka, aby som si zväčšala svalovú hmotu. Uh, behávam, plávam, bicyklujem, všetko okolo práce a detí. Uh, uh, takisto a pracujem napríklad na dýchacích technikách. A, Čo to taktiež... znamená? Čo, ako ti to pomôže? Uh -huh. e, pomáha to so s strebávaním kyslíka, alebo respektíve učíme telo, ako um, využiť kyslík uh, efektívnejšie. To znamená pomalšie dýchať plíč, alebo, alebo hlbšie, alebo ako? Um, zahrňa to rôzne <laughs> techniky. A ja som videla, pozrela som si na sociálnych sieťach, že ty si dokonca obetovala svojím spôsobom aj Vianoce na to, aby si bola naozaj pripravená. A jeden z tých výstupov bol práve cez Vianočné sviatky. A ja poprosím režiu, keby sme si mohli aj ukázať to video, kde ste v tom stane, teda poviem aj poslucháčom, fúči tam evidentne okolo vás, ale vy ste, si dávate dolu v šatku a ste veľmi veselí, že, že krásne, šťastné Vianoce. Môžeme si to ukázať? And this is how we get to celebrate Christmas. <shrie> Merry Christmas! To <shrie> <Ano. shrie> môžem dodať, že my sme ešte mali vonnú tečinku. <shrie> to bolo ne, to bolo a, všetko. A ako si to potom vyriešila doma s rodinou na tie Vianoce? Ehm... Uh -huh. um, tak pre zmenu, uh, ne, nebola to ženská, ktorá ostáva v domácnosti, ale to bol to partner, ktorý ostal v domácnosti. Čiže ty si mi hovorila, že on tiež má takú prácu, že potrebuje častokrát odísť a ty sa vtedy staráš o deti, tak teraz cez tie sviatky prevzal tú záštitu. Pre, presne on. Presne tak. Čiže on sa on pracuje s extrémnymi športovcami, tak mm -hmm. sa to teraz trošku zmenilo. Čo boli tie náročnejšie chvíle počas tých príprav, ktoré si zažila a ktoré možno nejakým spôsobom sa prenesú aj do toho výstupu na Mont Everest? E, najnáročnejšie chvíle? M, asi to, že som získala možno omrzliny. Omrzliny? <laughs> to bola asi taká obrovská lekcia pre môj život, pre moje zimový ako sa to stalo? Lebo človek tam ide predsa dobre vybavený. Uh, to nebolo ani na jednej z týchto, to bolo ešte na menšej hore. Uh, nás chytila totiž to uh, burka. Uh -huh. keď sme boli na, My sme boli v, niekde v polke hory, uh -huh. uh, na ľade, uh -huh. a búrka prišla o trošičku skôr, ako sme predpokladali, tak viditeľnosť, viditeľnosť bola zrazu žiadna, teploty uh -huh. boli hrozne nízke. Uh, a tým, že sme vlastne boli na hrozne uh, strmom uh, kopci, tak nemohli sme si ani premeniť uh, tie rukavice. To bol survival po anglicky. To bol boj o prežitie a trvalo to 18 hodín. Um, čo si si v tej chvíli myslela a hovorila? Uh, to bola obrovská lekcia pre mňa, keď som vlastne sa pýtala, čo ja vlastne robím so svojím životom. V uh -huh. uh, to som ešte nevedela, že budem mať omrzliny, to ešte som len cítila ten pocit prvý. Uh -huh. Ale um, to je moment, keď pre mňa som sa pýtala, prečo to vlastne robím a vlastne musela som si zodpovedať na túto otázky, na túto otázku, tieto otázky a zároveň si odpovedať, ak chcem pokračovať, tak to mus musím sa v tom zlepšiť, uh -huh. musím to robiť lepšie. Čiže a prečo to robíš? Čo si si odpovedala? Uh, prečo to robím? Robím to... Uh, prečo konkrétne Everest? Nie, myslím, že, obecne, Ciel, že prečo to robíš, keď si tam bola. A musela um, si si odpovedať na tú otázku. Čo uh -huh. si si povedala? Um, povedala som si, že musím zlepšiť, ako ja to, to robím. Toto. A, a teda skvalitniť si výbavu. A... Rozumiem. A uh -huh. keď... Uh, práve na toto sa chcem spýtať, na tie pocity, pretože na mňa asi myslím si, by psychologicky pôsobilo aj to, keby som čítala, že predsa nie pre každého ten výstup bol taký, že sa aj vrátil. Ja som si našla dokonca nejaký priemer, že 5 ľudí ročne tam ostane. Že ako na teba toto vplýva, alebo pripúšťa si to vôbec? na ktorej na, Everest, na Mount Everest, že naozaj mm -hmm. že tam mm -hmm. nie každý sa vráti odtiaľ. a ano. ja som počula horol'stov, ktorí mi vysvetlovali, že vieš, tam malé zranenie, úplne obyčajné zranenie, ktoré tu dokážeš ošetriť úplne sám, tak tam môže byť naozaj mm -hmm. že fatálne. Mm -hmm. To je pravda, no tam sa nehojí telo uh, veľmi ľahko je uh, je to niečo, na čo sa musí fakt človek... A bojíš sa toho? Bojím sa. Mám, ja mám obrovský rešpekt svor, uh -huh. či sú malé alebo veľké. Uh -huh. a, takže ja dohor sa vždycky púšťam s rešpektom. Uh, zdravý strach je podľa mňa fakt dôležitý na to, aby človek uh -huh. ostal <laughs> rozumný a, a robil rozumné rozhodnutia. Uh -huh. Ale... Um, Spoliaš sa na tie svoje sily, ktoré si nabrala. Ja verím, aj, aj častokrát praktizujem tú pozitívnu vizualizáciu, uh -huh. čo si myslím, že je tiež veľmi dôležitá súčasť prípravy. Určite to funguje. Ako to vnímajú tvoji blízky? Um... Uh, ja mám veľkú rodinu. Viem. Ty, ty si zo šiestich súrodencov? Či ako som Aha, počula zo aj? Zo šiestich súrodencov, čiže všetky tie reakcie boli v podstate podobné. Uh, možno mamkina bola celkom taká zaujímavejšia, tá bola no Môžem po Dúfam, že ti budem rozumieť. Čo si šalená? Čo si tak moja mamka prvé fakt ako na to reagovala, že či už neviem, čo mám iné lepšie vymyslieť. Ale nakoniec, keď som jej vysvetlila tie rizika a ako by som chcela okolo nich navigovať, tak vlastne do, do, mamka to spracovala s tým, uh -huh. že mi dokonca príde pomôcť so starostlivosťou a adálku a uh -huh. príde ma nahradiť, nahradiť na dve mesiace. Čo bude na teba určite pyšná, tak. Každopádne aj partner céra a jeho deti lezu tiež, lebo ja som videla nejaké videá, že minimálne ťa podporujú, že pri tom mm. tréningu si mala jedno z detí, keď, keď si bola na nejakom stacionárnom bicykli aj, aj na sebe, že sú to takou akože záťažou, aby si mala vyššiu záťaž, keď, keď trénuješ, ale chodia aj oni s tebou? Um, príležitosti na lezenie majú určite dosť, avšak my sa nesnažíme nutiť Uh -huh. Nechcem projektovať moje um, sny na našich deťoch, Nechávaš to takže ne. nechávame určite voľnosť a výber v tom, čo ich baví. Uh -huh. Napríklad Adelka teraz si skôr bavil hokej, uh -huh. uh, Izabela tanec, William, Judo. Uh -huh. Keď najmä tomu budeš uh -huh. na tej expedícii, tam sa dá potom spojiť sa s nimi a spájať sa s nimi nejako pravidelne. Um, veľmi rada by som. Uh, internet v Basecampe je uh -huh. v tom základnom tábore, ale uh, spoliehať sa na to úplne nemôžem. Uh -huh. uh, budem ale mať uh, nejakú Mobile. tú uh, satelitnú komunikáciu, uh -huh. čiže určite aspoň tú minimálnu komunikáciu budeme udržiavať. Poďme teda k tej uh, expedícii. Kedy uh, odchádzaš na tú expedíciu? Ako dlho bude trvať? A vieš už deň výstupu? aj Dá sa to takto teda, uh -huh. tá, tak sa to Áno, Odchádzam na expedíciu začiatkom apríla. Um, expedícia bude trvať asi 60 dní a presný dátum vystupu nie je možné určiť, keďže to všetko záleží od počasia. Uh -huh. Aké tam počasie zvykne byť v tom období, kedy teda ty tam budeš vystupovať? Uh -huh. um, verím, že, verím, že uh, počasie nám bude priať. Koľko tam je napríklad stupňov? Teda? Aby sme si to vedeli predstaviť. Um, stupňou, um, dajme tomu, že dá sa byť um, možno aj ísť do trička uh -huh. uh, cez deň a v noci je zasa teploty klesajú pod, uh, hlboko pod nulu. Čím vyššie ide človek, uh -huh. um, tým tie teploty idú nižšie a nižšie, kľudne tie teploty môžu spadať až pod, do, do minus 25 až do minus 35 kľudne stupňov. To znamená, že čo si, si, všetko musíš zobrať so sebou? Čo sú také tie mazdé veci, ktoré potrebuje človek, keď tam naozaj ide? Prípadne, či to musíš mať nejakým spôsobom limitované, že koľko si toho vlastne môžeš vziať? Uh, kilo, 70 kg je limit. Ale verím, že až toľko toho nebude mať. A to si nešli sama, alebo to ti šerpovia sú alebo ako to je? Uh, zo začiatku sa do Basecampu uh, pomáhajú uh, to preniesť um, jak... Šerpovia, alebo nosiči? Nie. Zvieratko, nie. jak. Um, Nieký um, oslíky, ano. oslíky, alebo niečo, asi. Um, a potom ja budem mať podporu šerpu, určite. Uh -huh. uh, a... Uh -huh. A čo, čo tam budeš mať so sebou? Prípadne možno aj nejaký talizman, ale možno aj také veci, ktoré naozaj potrebuje človek, keď tam ide. Neviem, teplé oblečenie. Čo všetko budeš mať zbalené v tých 70 kilách? Wow, to je fakt strašne veľa. Ale môže také niečo, že bez čoho proste, že človek nemôže tam ísť. Ty budeš aj s kyslíkovým prístrojom teda vystupovať? Mm -hmm. asi. Že? Hej, uh, určite idem s kyslíkom, keďže mm -hmm. ja nie som pripravená riskovať mm -hmm. uh, do takej miery život. Rozumiem. Mm -hmm. uh, čo, a ako si vyberá človek uh, ten podporný tým? To sú to ľudia, ktorých poznáš, vybereš si, ich alebo proste prídeš tam a jednoducho uh, tam ich až spoznáš? Mm -hmm. uh, keďže ja sa vyberám na túto expedíciu sama uh, mm -hmm. za seba, Uh, tých ľudí stretiem až, až dále. A je to, aký je to pocit? Lebo na nich sa musíš aj spolahnúť. Uh, ja ja tu, tento expedičný tým už sledujem vyše uh -huh. dvoch rokov. Uh -huh. Viac snáď vžaj. A, a verím v ich expertízu. Uh -huh. A ktorou trasou pôjdeš, lebo sú vlastne, pokiaľ som to správne rozumela, ja som like, sa ospravedlňujem, že je taká, že možno, že menej frekventovaná, trochu náročnejšia, potom je taká menej náročná, ale frekventovaná, že naozaj, že tam sme videli aj tú legendárnu fotku, že to vyzeralo, že naozaj uh -huh. tam je veľmi veľa tých ľudí, ktorí sa pokúšajú uh -huh. o ten výstup. Uh -huh. um, tak ja snívam tak tajne o tej severnej. Ani to je tá náročnejšie, ak správne rozumiem. Náročnejšie, ja si myslím, že oni sú obidve svojím spôsobom náročné, technickejšie, možno sú tam nejaké tri technickejšie, mm -hmm. uh, uh, technickejšie časti, ale mm -hmm. ja verím, že to je nie, nie je to niečo, čo by ma ako malo prekvapiť. Mm -hmm. uh, takže z technického pohľadu ja by som určite išla radšej, dokonca si myslím, že by som si túto cestu viac užila na severe. Avšak práve kvôli infraštruktúre a rodine uh -huh. som sa rozhodla ísť s tou klasikou južnou. A tá príprava ako vyzerá, Že ty si si na nejakom videu presne pozrela, že ako vyzerajú tie úseky alebo čo všetko zahrania ešte tá príprava. Okrem teda tej fyzickej kondícii a toho testovania sa teda svojich možností a toho organizmu, ktoré si absolvovala na tých výstupoch predošlých. Neviem, či, že, že, či si si okay. pozerala tú trasu nejako aj ja neviem, cez nejaké snímky uh -huh. presne čo ťa čaká, či si si takto prechádzala a vyslovene si pozerala, že kde je náročnejšie kde je to jednoduchšie uh -huh. uh, Myslím si, že technicky uh, nemyslím si, že sa obávam uh -huh. v žiadnej časti uh -huh. A mňa ešte zaujalo že ty si zase nezačala s tým lezením uh, niekedy ako dieťa ale trošku neskôr dokonca ak som teda správne mám tie informácie že až keď sa ti narodila dcera Uh -huh. A že na to vlastne, uh -huh. že uh, relatívne krátko lezieš, že je to wow, že tieto uh -huh. pokroky, čo chceš aj, aj podstúpiť. Uh -huh. uh, čiže ja som, uh, tým, že som tým, že pochádzam zo šestich detí, nejak sme uh, neboli vedení možno nejakým profesionálnym uh -huh. športom. Uh, v lezectve som sa našla až potom, ako som vlastne malá adelku a bolo to práve úžasný uh, spôsob, ako sa odreagovať ako uh -huh. mamke pre mňa. A tým sa to všetko začalo. A ja som začala... si nemala ešte také ambície, že? Nie, absolútne. <laughs> Čiže začalo to tak nejako iba tými uh -huh. výchádzkami ako hobby plne, že? Začalo to ako hobby, potom som začala liesť uh, lepšie ako tí, čo ma učili. <laughs> potom som začala preskakovať <laughs> nejaké um, úrovne v lezení. Uh -huh. A Práve ten, ten pocit toho, alebo vidieť sa, zlepšovať sa v niečom, je hrozne úžasný asi pocit. Ďalej. Mm -hmm. A ešte jedna vec, tiež taká, ktorá ma zaujala, že vlastne tvoja práca je veľmi tiež vzdialená tom, tomu lezeniu. Ty vlastne väčšinu času si v laboratóriu a skôr sa pozráš pod mikroskop. Kdežto naopak, keď pozráš z kopcov, to zase vyzerá všetko ako keby zmenšené. Je to absolútny rozdiel. Sú to Čomu teda sa venuješ? V iné svety. Pracujem ako vedkyňa v oblasti imunológie. Uh -huh. Ja sa trošku viac špecializujem na imunoonkológiu. Uh -huh. A ešte teda jedna vec, čo ma tiež zaujala z tých informácií, ktoré som videla a podľa mňa je to veľké pozbudenie pre našich žiakov a žiačky, že vraj teda na základnej škole Uh, teda si nemala také výsledky ako potom napríklad na vysokej, kde si bola najlepšou žiačkou, myslím, z biológie v ročníku na vysokej škole. Čiže možno, že aj týmto by si mohla dodať nádej, že čím to je vlastne, že, že človek na začiatku asi si asi ani nemyslel, že budeš vetkyňa vtedy. Uh, ja som vetkyňou stále túžila byť niekde v srdci. To, že som sa ňou stala, to uh -huh. je fakt asi tým, že asi sny plním. <laughs> A, um... Uh, A ako na doby to by sa dala teda detskám, ktoré možno, že teraz si tá škola až tak nebaví. To um, ešte nie je stratené vlastne. Je, ja osobne, mňa tiež nevždy bavila škola. Uh -huh. uh, pre mňa obrovská zmena prišla, keď som zmenila systém školský, sa musím uh -huh. priznať. Respektíve učiteľ je hrozne dôležitý, uh, ho, strašne dôležitá figura uh -huh. v uh, živote študenta, či už mladého alebo uh -huh. staršieho. A pre mňa um, ten systém, napríklad ja som študovala tu imunológiu a toxikológiu v Británii, v Škótsku. Uh -huh. A to bolo tak hrozne motivujúce prostredie. Ja som chcela študovať. Ja som mala tú vnútornú motiváciu hrozne vysokú. A myslím si, že to práve mi pomohlo uh -huh. byť tým dobrým. Že slovenské školy vysoké takto nefungujú podľa teba? Že tam, bol, tam si cítila rozdiel? Uh, ja si myslím, že máme na Slovensku hrozne veľa dobrých... Uh, učiteľov, mm -hmm. ale určite niektoré, niektoré časti našeho školstva už potrebujú zreformovať. Teraz ešte vrátim k tomu tvojmu výstupu. ma zaujíma, že ako nákladná je to vec rozhodnúť sa teda výsť na ten Everest? Dá sa to vôbec finančne utiahnuť pri aj nejakom lepšom plate, dajme tomu? Výstup na Everest je veľmi drahá záležitosť tieto dní mm -hmm. a som naozaj vďačná práve slovenskej sporiteľni, že vďaka ním si tento sen môžem splniť a vďaka ním môžem to robiť čo najbezpečnejšie. Vďaka sponzorovi? Vďaka sponzorovi. Uh -huh. uh -huh. a, dobre, a koľko stojí ten výstup? Uh -huh. Záleží od toho, uh ako si to človek naplánuje. Uh -huh. Ale myslím si, že táto cena už tieto dní pod 40 tisíc, je ťažké mm -hmm. sa vmestiť, ale ako pokiaľ ide niekto na maximálny luxus, tak kľudne môže aj za 200 tisíc. Čiže to vlastne závisí to aj od toho, že ako si človek nastaví uh, tie možnosti svoje, ako si to rozvrhne. Aké reakcie dostávate? Dostávaš teda? Ja som <laughs> hrozne šokovaná. Ja som si myslela, že ja som vždycky bola tá taká trošku šialenšia Lucia a som čakala, že že tie reakcie budú fakt, že ty mm -hmm. si fakt blázon. Ale ono tie reakcie sú strašne pozitívne, že ty si stále ten, ten blázon bola, stále si aj držíme palce. A fakt, ja som, ja som neskutočne vďačná za každý koment, za každú správu, ktorú som dostala od ľudí, ktorí ma v tomto neskutočne podporujú. A chcem sa ešte spýtať úplne na záver. Čo bude ďalší vrchol vlastne v tvojom živote? keď dosiahneš na najvyšší vrchol teda na svete. Ja mám hrozne veľa snov, ktoré si chcem splniť, ale asi by som radšej ich nekonkretizovala ešte v tomto. Lebo momentu. ja sa pýtam, že keď človek dosiahne nejakú svoju métu, vlastne potom si hľadá nejakú možno ešte náročnejšiu alebo potom na čas si dáš takúže mm -hmm. väčšiu pohodu. Mm -hmm. Predstavujem si už aj tú pláž mm -hmm. možno, na, aspoň na jeden deň. Mm -hmm. Ale uh, určite sú je hrozne veľa hôr, ktoré by som chcela uh, vyliesť uh -huh. v mojom živote ešte. A čo si dáš ty ako odmenu, keď sa ti to podarí? Ah, odmena je tá eufória. <laughs> to stačí. Ale hlavne pre mňa je dôležité, aby som zdelila uh, tento výstup. Uh -huh. Pre mňa bude odmena tým, um, keď tento výstup fakt môžem zdeliť aj práve s inými ženami. Uh -huh. um, môj príbeh sa takto prelí na nejako. Že budeš inšpirovať iné ženy? Uh, veľmi nejakým... rada by som. Uh, veľmi rada by som, ak by sa mi to teda uh -huh. podarilo. Um, takisto sme so Slovenskou sporiteľnou. Um, a pracujeme teda na uh, projekte, uh, kde budeme sa snažiť uh, respektíve investovať. Um, Myslím, že budeš, robiť, uh, budeš hovoriť za ženy, ktoré vychovávajú sami uh, dieťa. Uh -huh. Lebo ty si v tej situácii bola. Je to tak? Uh, ja, som, ja som sama bola uh, ako slobodná mamička. Pre mňa je táto téma veľmi blízka uh -huh. a preto som sa za Slovensko sporiteľov rozhodla podporiť a, a v rámci nadácie Slovenskej Sporiteľne sa snažíme, uh -huh. uh, budeme sa snažiť um, um, nejakým, spôsobom nejakým spôsobom podporiť aj tú celú tému, aj tie ženy, ktoré, alebo teda možno aj mužov, ktorí sú tiež sami uh -huh. na to dieťa. A ešte ma zaujíma, ako dlho sa môže človek zdržať, keď, bude už, keď dosiahneš ten vrchol. Koľko tam plánuješ byť, čo tam plánuješ robiť, ak sa to vôbec dá, keď si hovoril, že tedy človek rozmýšľa inak. Uh -huh. uh, myslím si, že na, vrchol, uh, na vrchole sa človek dlho zdržať nemôže, nejakých 10 minút, 20 maximálne. Um, to, to stačí. Ja verím, že nám o tom prídeš porozprávať potom, uh -huh. keď sa to, ti to podarí. Niekedy teda hovoríš, že ak to správne počítam, tak tam budeš do, niekedy do júna a v júni by sme sa možno mohli vidieť. Ja, veľmi rada. To by tak sa, to nám porozprávame veľmi... o svojich pocitoch. Držíme ti palce. Mm -hmm. Ďakujem, že si tu bola. Ďakujem aj ja. A pozdravujeme aj divákov a samozrejme budeme radi, keď našu hostku privítame opäť a spýtame sa, aké to bolo. Všetko dobre prajeme.